E-shop JimBeam.sk má pre vás vo februári kopec noviniek. Do ponuky sme zaradili prvé lipozomálne produkty, ako lipozomálny vitamín C, magnézium a multivitamín. Sú vyrobené pomocou technológie LipoCeltech, ktorá je veľmi šetrná a nevyužíva teplo, vysoký tlak ani chemikálie. Vďaka tomu sú produkty 100% prírodné, maximálne využiteľné a dosahujú strebateľnosť viac ako 95%. Novinkou je aj extrakt z plodov garcínie kambodžskej, tropického ovocia, ktoré je bohatým zdrojom kyseliny hydroxycitrónovej. Tá sa radí medzi populárne spaľovače tuku a vplýva na kontrolu chuti do jedla, ako aj navodenie pocitu sýtosti. Pokiaľ sa usilujete o redukciu hmotnosti, môže byť pre vás správnou voľbou. Pokiaľ ste milovníci sladkého a možno aj fanúšikmi našich Mojmou tyčiniek, určite vás potešíme. Mojmou radu sme doplnili o chrumkavú proteínovú sušienku. Je bohatá na kvalitné bielkoviny a vlákninu a získa si vás aj lahodnou chuťou a textúrou. Dopriať si ju môžete kedykoľvek počas dňa. A poslednou novinkou, z ktorej sme nadšení, je ružová himalajská soľ. Je mletá na jemno, neobsahuje žiadne konzervanty a ani farbivá. Je výborným zdrojom sodíka a výborne dochutí vaše obľúbené jedlá. Navyše, môžete si ju dopriať aj do kúpeľa a dopriať si tak príjemný relax. A je toho oveľa viac. Pozrite si novinky na JimBeam.sk, e-shope s progresívnymi potravinami.